Dnes sa ale rozprávame aj o tortách. Hlavne tortách, teda, ktoré sú v tomto prípade pozerám, že kompaktné, ale aj rôznorodé. S Nikolou Rafael sa o tom rozprávame dnes veľmi intenzívne. A ja by som povedal, že to sú také art torty. No vyzerajú. Ďakujem. Vyzerá to ako moderné umenie. Presne. Ťahy štetcom tam človek dokáže štetec, identifikovať. Áno. Človek by aj povedal, že akrylku si použila alebo niečo podobné, ale vôbec nie. Všetko jedle. Tak poďme sa pozrieť napríklad na túto tortu. Čím je špecifická? Lebo toto je jedna z vecí, že ty nerobíš rovnaké torty. Že ty proste stále niečo iné vymýšľaš. Tak mňa bavia farby, to asi môžete vidieť, hej. A vy ste sa predtým pýtali, či ja si nejak tie dizajny plánujem. Ja si ich vôbec neplánujem, ono je to všetko veľmi spontánne. Uh-huh. Ja to robím tak, že sa v podstate ako keby naciťujem na toho človeka, ktorému je tá torta venovaná. A vždycky mi to vychádza. Vždycky že trafím pocit, aj farbu, hej? Áno, idem cez pocit, aj chuť väčšinou, áno. Aha. Moji klienti vždycky dávajú v podstate voľnú ruku k tvorbe, čiže väčšinou si povieme len nejaké nuancy, ktoré má torta o tom človeku alebo napríklad? Aj to žena, má to vlasy a áno, tak. Áno, dostám indície tak a na základe toho potom tvorím, presne. Uh-huh. Čiže sa ti na to pozerám, ono to je veľmi detailné. Ono z diaľky to možno človek až tak nevníma, ale tu na ja vidím také, že frky zlatou farbou áno, napríklad. Presne, sú tam ťahy. To je ako plátno ináč, fakt. Doslova. Aj tak to beriem, presne. Uh-huh. Tak to berieš. A ako si miešaš teda to, čím to dávaš navrch, lebo ono to vyzerá trošku ako ponka, ale evidentne nie, alebo je? Je to zatvrdne to, alebo je to meké? Áno, aké to áno, je? Nechcem ti do toho píchať proste. No. Teraz je to meké. Nie. Teraz je to meké. Je to švajčiarsky maslový krém, ten, ktorý máte akože túto možnosť vidieť na vrchu. A miešam si ho presne tak, ako vidíte, rôznymi farbami. On v tom chlade potom pekne zatvrdne a drží tú tortu pekne pohromade. Uh-huh. Ja sa ináč na to tak pozerám, že to sú také, že dospelácké torty. Robíš napríklad aj pre deti? Jasné, ale tak po svojom. Presne ako túto máte možno že zvíjet, Elzu a Annu. Áno, máme také, ale po svojom. Po svojom. Čo to znamená? Že no, ono to ťažko opísať slovami, to musíte vidieť. Je to surrealistickejšie potom v tom konkrétnom prípade. Je to tak, ako presne ako vidíte tieto sklíčka a takéto veci, tak to takto tvorím presne podľa seba. Ja som taký typ človeka, že ja sa viem natchnúť pre niektoré veci a viem s veľkou radosťou ich robiť. Kým je to v malom, vieš, kým to nie je povinnosť, kým to nemusím robiť a každý deň, že to nie je nejaká repetitívna záležitosť. Koľko tvort si ty už urobila, alebo koľko tvort urobíš, tak povedzme, že za mesiac? A či už niekedy nemáš, že ďalšia torta, chcem robiť krémeš? Nie, to nemám, akože ja tie torty milujem, ja milujem mojich klientov, takisto ako oni mňa. A ono to potom je také, že to robím s láskou a nemám ten pocit. Čiže koľko mesačne tvort napríklad musíš? No, desiatky, stovky, kedy ako. Ano. Tak ale kedy ako, ano. Určite príde niekedy také, že dnes sa mi nechce. Mám, čo, samozrejme. Čo, ideš potom do lesa, alebo ako relaxuješ? Trávim najviac čas so svojou dcerkou a s manželom. Výrobou tort, som si 100% istý, že inými takýmto spôsobom. Ďakujem ti veľmi pekne, Nikolaj, za túto inšpiráciu. My máme možnosť tieto tortičky ochutnať.